Existuje číslo, ktoré sa správa zvláštne. Niektorí ho považujú za záhadný kód, iní za skrytú správu v štruktúre reality. 6, 1, 7, 4. Matematika je považovaná za dokonalú a čistú vedu. No existuje jeden výpočet, ktorý sa vymýka našim očakávaniam. Vyber si akékoľvek štvorciferné číslo, ktoré nemá všetky cifry rovnaké. Napríklad 9, 2, 0, 4. Usporiadaj ich cifry od najväčšej po najmenšiu a taktiež od najmenšej po najväčšiu. Potom ich od seba odčítaj. Následne tento postup opakuj s novým číslom. Po 3 krokoch sme sa dostali k číslu 6, 1, 7, 4. Pri ňom sa však udeje niečo zvláštne. A ešte raz. Odtiaľ už proces zostáva rovnaký. Bez ohľadu na to, aké štvorciferné číslo, ktoré nemá všetky cifry rovnaké, si vyberieš, nakoniec sa nevyhnutne dopracuješ k číslu 6, 1, 7, 4. Túto anomáliu objavil Dattatreya Ramchandra Kaprekar. Bol to indický učiteľ a amatérsky matematik. Číslo 6, 1, 7, 4 sa v jeho prácach objavilo v roku 1955 a odvtedy sa procesu sčítovania a odčítovania hovorí Kaprekarova rutina a toto číslo sa nazýva Kaprekarova konštanta. Neexistuje intuitívne vysvetlenie, prečo je to práve toto číslo. Ide snáď o nejaký skrytý kód, ktorý čaká na rozlúštenie? Nachádza sa Kaprekarova konštanta aj v iných matematických systémoch alebo postupoch, ktoré sme ešte neodhalili? Nemáme žiaden všeobecný zákon, ktorý by hovoril, prečo práve toto číslo. Je to jeden z tých prípadov, kde dôkaz existuje, ale nevysvetľuje úplnú podstatu fenoménu. Ak sa pozrieme na cifry štvorciferných čísel, existuje presne 8991 možných štvorciferných čísel. Po aplikovaní Kaprekarovej rutiny sa tieto čísla postupne zhlukujú do stále menšej množiny výsledkov. Nakoniec všetky skončia v rovnakom cykle. Tento proces priťahuje čísla do seba. V istom zmysle sa všetky čísla vťahujú do čiernej diery s názvom 6, 1, 7, 4. Všetky čísla okolo nej krúžia, až ich konštanta pohltí. Je zaujímavé, že súčet číslic 6 plus 1 plus 7 plus 4 a následne 1 plus 8 nám dá číslo 9, čo je v numerológii číslo cyklov, uzavretia a dokončenia. To by mohlo symbolizovať, že 6, 1, 7, 4 je konečný bod procesu, ku ktorému sa všetky štvorciferné čísla blížia. Najskôr však ide len o náhodu, zvláštnu zhodu okolností, ktorá vyplýva z prirodzeného správania čísel. Zároveň nám to ukazuje, že aj v zdanlivom chaose existujú skryté vzory, ktoré nemusíme hneď pochopiť. Avšak, čo ak je celý vesmír len obrovská verzia Kaprekarovej rutiny? Čo ak všetko, čo robíme, na čo myslíme, po čom túžime, len nevyhnutne smeruje k nejakému konečnému číslu tak, ako sa všetky štvorciferné čísla zbiehajú k číslu 6, 1, 7, 4? Máme slobodnú vôľu? Alebo je všetko len otázkou skrytých zákonitostí, ktoré nevidíme? Možno, že je 6, 1, 7, 4 len matematickou hračkou, ale možno je to dôkaz, že ani v najjednoduchších systémoch nepoznáme všetky pravidlá. Koľko ďalších Kaprekarových konštant ešte čaká na svoje objavenie? Hlubino myšlení. Máš odpověď? Ano, ale nebude se vám líbit. To je jedno. Musíme ji slyšet. Dobře. Odpověď na základní otázku života, vesmíru a vůbec je 42.